Kveta, ďakujeme za to, že môžeme dnešné posedenie na krúcek natáčať u teba. Nachádzame sa na Bajzovej 3, v tvojom byte, v tvojej obývačke, ktorá, mám pocit, je ako keby pokračovaním tej tradície príjmania náštev alebo uvádzania do svojho priestoru, ktorý sa predtým dial na Kudlákovej 5. Samozrejme, tento priestor je čiste tvoj a mám pocit, ako je pripravený, ako je nainscenovaný, proste rozpráva o tebe, rozpráva o tom, čo si predtým žila a zároveň nám návštevníkom dáva mnohé možno výzvy a mnohé také zamyslenia, že vlastne vieme, je to také dopovedanie o tom, kto si a čím si bola. Keď sme sa pred týždňom stretli a rozmýšľali sme, teda ja som prišla, my sme prišli so Stanom Masárom s ponukou, že by sme radi s tebou sa porozprávali na kameru, tak sme rozmýšľali, že akým spôsobom tento rozhovor viesť. A ja som si jednu vec uvedomila, že aj napriek tomu, že ty na výtvarnej umeleckej scéne existuješ ako umelkyňa, grafička Kveta Folierová, aj ako životná partnerka Juliusa Kollera, stále ako keby a pomerne dosť pod takým pod mediálnou známosťou, pretože už v rámci teoretických textov sa ti mnohí venovali ako tvojej tvorbe, tak vlastne spolužitiu a spolutvoreniu s Julom Kollerom, tak stále mám pocit, že veľmi veľa priestorov a životných etáp ako keby neboli známych, alebo ako keby sme ich tak ako kobrali ako samozrejmosť. Takže ja začnem tak, začneme tak vlastne logicky a chronologicky, tak sa pýtam, že kto je Kveta Folierová, kde sa narodila, z akej rodiny pochádza, čo ju formovalo. Ale asi by sme mohli začať tým začiatkom, takže skade si? Áno, že to je taková tá tradičná otázka, že každý, keď sa pýta výtvarníka, teoretika, že kedy si sa narodil, kde si sa narodil. A ja musím hovoriť, no ja som sa narodila napríklad v Olomouci. Ale vôbec sa nedá o tom hovoriť, že Olomouc je práve miesto, ktoré by sa dalo nazvať môjim rodným krajom. Pretože moji rodičia pôsobili ako učitelia na moravsko-slovenskom pohraničí a tam porodiť dieťa bol dosť veľký problém. Nebo maminka prišla o prvého syna, nebo tam bol vlastne lekár, mala ťažký porod, tak sa rozhodla, že odíde do Olomouce, do porodnice, aby ako to druhé dieťa zachránila. No a keď som sa vrátila potom na Moravské Kopanice, konkrétne ako do Starého Hrozenkova, do starej školy, kde ako rodičia pôsobili, tak po určitom čase, keď som začala vnímať celý ten svet okolo seba, tak to bolo všetko akože úžasné, pretože krajina Moravských Kopaníc je neuveriteľne krásna a farebná. Keď som ďalej akože vnímala, že okrem toho, že za školou je nejaký potočik, ktorý bublá, že na kvetinách sú prekrásne farebné motýle, tak som si začala uvedomovať, že vlastne v tej škole nechodí deti len normálne do školy, ale že sa tam strašne veľa spieva, že moja mama ako huslistka ich doprevádza na husličky. A tak, jak sa hovorí, vlastne celú túto atmosféru som nasávala s materinským mliekom. Tak to byli proste základy úžasné. A ešte v tom, že kopa zaujímavých ľudí tam bolo, ktorí založili spolu s mojou mamou divadlo, chodievali hrávať do Trenčína na výmene akože akcie. Takže tam bola aj taková tá odmalička, tá bariéra vlastne slovensko-moravská anebo československá, veľmi akože prirodzená, nebo sa hovorí, že keď príde napríklad niekto z Čech na Slovensko, má veľký problém rozprávať po slovensky. Tak ja aj doteraz rozprávam československy, no ale som sa proste snažila, nebo aj samotné nárečie Moravských Kopaníc inklinuje vo veľa slovíčkách práve k tejto slovenčine.
No a tým, že som vlastne vyrastala v tomto prostredí tej hudby, divadla a tej krásnej prírody, tak som možná tak absolútne ako podvedome v tom čase túžila po tom, že tiež sa nejak zapojiť do toho sveta, tej krásy a toho umenia. No a keď som mala 3 roky, tak bola maminka preložená na vlastnú žiadosť, nebo to už jej zomrel tenkrát druhý syn, kvôli tomu, že tiež ako sa nedovolala lekárskej pomoci, nebo to nebolo, že sanitky, auta, to nepripadalo do úvahy. To byl normálne povoz, za povozom kravičky, teraz sa cestoval do Bojkovic, naložil sa pacient na ten voz, anebo doktor prišiel. No a proste, než prišiel ten doktor k tomu môjmu bratovi, ktorý mal 9 mesiacov a ťažký zápal plúc, tak už chlapček proste zomrel. Takže ako trojročná som prišla do Uherského Brodu. Jenom v tom čase žial, po týchto smutných událostiach úmrtí tých chlapcov sa rodičia rozišli. A začal môj život výlučne jenom akože s mamou, kde som sa veľmi ako citovo na ňu upiala a ju milovala a zbožňovala, tak ako deti, ktoré majú jenom jednoho z tých rodičov k dispozícii. No a to som mala 3 roky. Domček sa dokončil, bol 39. rok a nádej... Mama ho sama dokončila? Prosím? Domček sa dokončil, mama ho sama dokončila? Domček. Ho dokončila sama. Áno. Sama. To je len malý vstup. Áno, to mám po nej. To by to, áno. No a ten 39. rok bol tragický tým, že začala vlastne vojna. To bol nástup môj vojna a moja prvá trieda. Takže ja som začínala vojnu ako prváčka. Teraz prísun tých nemeckých ako vojákov, všetky tie katastrofy, čo boli. A teraz si predstav, že vlastne Uherský Brod mal jednu strašnú nevýhodu. Tam, že kde sme bývali v tej Vilovej štvrti, tak blízko bola zbrojovka. A tá zbrojovka vyrábala zbranie, ktoré sa dodávali nemeckej armáde. Takže to bol vlastne takový terč od začiatku všetkých prvých náletov, ktoré boli, že tam bolo vlastne 7 razy veľmi ťažké bombardovanie. A počas toho protektorátu, tak sme to prežili, že keď bol nálet a hučali tie sirény, tak sme skončili v pivnici na hromade uhlia, že či prežijeme. Ale po každom tom nálete tie steny toho domčeka sa tak rozestupovali, že vlastne sa dala prestrčiť celá ruka, všetky obloky rozbité, museli byť ako zabité doskami, že tam nebolo žiť proste vôbec možné, ale žili sme tam, nebo sme nemali kde. No a tým, že vlastne začalo okrem tohoto aj veľké ako zatýkanie a odsun židovských občanov, som to vnímala preto tak intenzívne, nebo ja som v triede mala spolužačky židovky a bolo ich 5. A všetky boli postupne odsunuté do tých tzv. Pracovných táborov, čo sme nevedeli, o čo ide. Celé to sídlisko, co bolo venované tej židovskej obci, bolo rozbité. Synagóga, tam hodili proste ľudia, neviem, nejaké granáty, bomby, že sa to tam rozbilo. Takže celé to detstvo vlastne vojnové bolo prežívané v takom hroznom akože strese. No a okrem toho, že my sme s tou mamou žili v tom dome, tak nám nasťahovali do mojej izbičky jednoho nemeckého dôstojníka, ktorý s nami tam proste žil a okupoval kúpeľňu a proste kuchyňu a celé súkromie. Tak ten život ani v tom súkromí
nebol proste normálny, že tam stále bol nejaký takový zvláštny dozor, aj keď bol ten človek jako inteligentný, ale bolo to veľmi, veľmi akože depresívne. No a keď už takmer akože končila vojna, to bol 44. rok, tak sme v triede, nebo bolo zaujímavé to, že keď som nastupovala do tej prvej triedy, tak si ma mama zobrala do svojej triedy, aby ma učila. No tak to boli takové 4 roky veľkej drezúry, ale celkom jako dobré. Tak tenkrát sme mali u nej takú hodinu zaujímavú, kde ona učila nás, že aké sú rôzne pozdravy. A z toho bolo jako, že čo to znamená dobrý deň, čo znamená dobrý večer, čo znamená nazdar, čo znamená ahoj. A keď hovorila toto slovo ahoj, tak jedna moja spolužačka kričí, že ja viem, čo to znamená to ahoj, že Adolf Hitler osel je. No a to bol obrovský, obrovský záchvat smiechu v celej triede, ale malo to tie dôsledky, že niektoré tie dievčatka to rozhlásili po škole a je to celkom ako, že takový nevinný možno, že moment, ale v tom čase bol tak hrozný, že riaditeľ tenkrát zavolal moju mamu a hovoril, že viete čo, že nemôžeme na to pozerať jenom tak jednoducho, pretože to by vás mohlo stáť strašne veľa, že bude dobré, keď vy odídete z tej školy, aby to bola jako v ústraní, že vybavte si nejaký invalidný dôchodok, nebo nie je možné kvôli tomu jako byť ďalej v tej škole. Takže kvôli, preto si to tak pamätám, nebo to byl vlastne celý ten prevrat, že ona musela odísť do toho dôchodku na základe toho, že s nami doktor jej napísal lekárske vysvedčenie, že je chorá a že musí predčasne byť suspendovaná v rámci celej svojej roboty. No a potom bola možnosť, že buď som chodila 4 triedy do základnej školy, anebo 5 tried, ale keď tá mama odišla, tak som prestúpila na mešťanskú školu. A to byli 2 roky. Mešťanská škola, prvý, druhý ročník a bol 45. rok. Tak všetko skončilo. Nemeckí vojaci sa odsunuli. Do domu nám nasťahovali sovietských vojakov. A ne jednoho. Takže ďalšie ako intimita a ďalšie akože vzruchy. No a po poslednom jako odsunutí sovietských vojsk, ktoré boli, tak sa uvoľnili aj priestory v našom dome. Ja som získala späť moju vytúženú izbičku, kde som si mohla založiť prvú moju solidnú knižnicu. Toto bolo dôležité. Knižnica to bol takový, že starý prádelník, kde sa dali police, kde sa prádlo vyhodilo a tam som si ukladala knihy. Si si kupovala knihy, alebo si získala? Kupovala si si knižky? Alebo ne, si... to bola u nás taková tradícia, že na meniny, narodeniny, na Vianoce sa nedávalo nič, len knižky. To už je taková akože predohľadný sympatí. Pamätáš sa na tú prvú knižnicu, čo tam bolo? Áno, tak tam boli knižky, áno, z vydavateľstva Jitro, to boli takové ako dobrodružné romány, potom tam bolo Srdce, samozrejme tradičné, Gabra Malinka od Amálie Kutinovej, ktorá bola vlastne, bolo to tak prepojené, že z rodiny jej brat chodíval na Moravské Kopanice, takže sa poznali s mamou. Tak to tam bolo. Potom všetky Verneovky som dostala. Tak to bolo ten zážitok z tých ilustrácií. Knižky ilustrované Marie Fischerová-Kviechová, ktorá bola taková veľmi, veľmi sladká. A proste o Kašpárkovi a Hurvinkovi
a všetko možné. Bol to takový myšmaš vecí, ktorých tenkrát vôbec bol v kníhkupectve prístupný, samozrejme, čo sa vydávalo. No ale tým, že ja už vlastne počas toho protektorátu som sa učila v tých voľných chvíľkách hrávať na husle, tak potom v 45. som nebola už len ako žiačka mojej mamy, ale otvorila sa oficiálne hudobná škola v Uherskom Brode a bol tam riaditeľom František Veselka, vynikajúci akože pedagóg z tej slavnej veselkovskej rodiny, ktorá bola. A potom profesor Emil Hába, to zas bol brat Háby, ktorý začal štvrtónovú muziku. No a on byl aj organistom a on si ma potom zobral na krátky čas k sebe ako žiačku. Takže tam boli možnosti, keď robil prvé koncerty v kostole, takže že som tam hrávala na husličky na tom chóre a to byl zase takový úžasný ako prísun po tých prvých dotykoch s umením na tých moravských kopanicách práve v tomto Uherskom Brode. No a neskôr ešte prišiel do tejto hudobnej školy profesor Brabec, ktorý byl vynikajúci huslista. A on hovoril, že vieš čo, že by bylo dobré, že aby som ťa pripravoval na konzervatórium. No a ja som v tom čase už hrála samozrejme v komornom orchestri Dvořák, ktorý bol pri hudobnej škole. No a celá táto moja láska sa vlastne sústredila smerom k tejto muzike. No a skončilo to dosť akože neslavne, pretože po všetkých ako úspechoch a výhrách jednotlivých súťaží hudobných som dostala pred skúškami na konzervatórium ťažký zápal nervov v ľavej ruke. Takže z presilenia na hre? No, asi preťažená tým cvičením. Hej, že ja som proste neudržala husle a to proste bolo beznádejné. No a v tom čase prišla na návštevu k nám jedna známa, Marie Jančová, ktorá tenkrát študovala v Prahe na UMPRUM a našla ma tak hrozne zúfalú a uplakanú. Ty si nešla ani na tie príjmacie pohovory? Nemohla som. Ja som vôbec že tie husičky neudržala. A hovorí, že čo som tak ako zničená, tak som jej porozprávala tento môj smutný príbeh. A hovorí, no a čo teraz? No tak proste zostaneš na gymnáziu a tým to ako končí. Povedám, ja nechcem byť akože na gymnáziu. Ja chcem robiť niečo okolo umenia. No a ja popri tom, že som hrávala na tie husle, som si aj kreslila, ale len tak, akože z radosti. Lebo jasná moja línia a budúcnosť celej mojej profesie bola táto muzika. No a v tom čase ešte, keď som bola na tom gymnáziu, tak tam učila literatúru a češtinu pani profesorka Viera Hofmanová, ktorá tiež úžasne, úžasne ma podporovala v tomto umeleckom dianí, že som hrávala v divadle, že som recitovala všetko proste možné. A to jenom prezaujíma, že táto Viera Hofmanová potom neskôr, to je ti určite známe to meno, Květa Legátová, čo napísala Želary. Tak to je práve, to bola tá naša Vieruška Hofmanová, ktorá potom sa stala ako tá Květa Legátová. A bola nafilmovaná. No a tak ja som sa až po strašných rokoch dostala k tomu, že som dostala jej adresu, že už ako Květi Legátovej som jej napísala. Strašne ma tešilo v tom čase, že ona si pamätá po tých rokoch, že áno, že ona si dala vlastne to pseudonym Květa, že nejaká Květa existovala aj na tom Brodskom gymnáziu. A tak sa proste tieto osudy žial až na záver jejho života.
No áno, ale že bol ten kontakt. No ale keď sa vrátim k tomu, že táto Vieruška Hofmanová mala na mňa okrem tej mojej mamy, čo sa týče obrovský vliv. No a keď prišla tenkrát tá Mária Jančová a hovorí, no a ty akože že jenom hráš a nerobíš nič iného. Povedám, ale áno, aj kreslím. A pozrela kresby a hovorí, no vieš čo, že však na Brňanskú v Šupku, ona tam bola tenkrát ako v poslednom ročníku, že sú príjmačky, tak skús to, že nič sa nestane. A to bol práve ten 48. rok. A ty si šla na príjmačky na Brňanskú Šupku. 48. rok a predstav si, že tenkrát... Prváčka protektorát, 40. No, 48. rok bol v tom zaujímavý, že ja som šla na tie skúšky, ale škola bola predtým zatvorená. Áno, takže sa tam hlásilo tenkrát 400 ľudí, ale to boli ľudia od 16 do 50 rokov v tomto rozpätí. A ja keď som prišla na tie skúšky a videla som, jak úžasne tam, jaké zarámované obrovské oleje tam donesli, perfektné, suverénne kresby a ja s tou mojou slohou tých mojich kopaničanských strašidiel, čo som tam mala. A teraz som sa tam potila celý týždeň, to tenkrát trvalo tie skúšky, áno. Áno, že modelovali sme medveďa, to si pamätám, z hliny. Teraz sme mali nakresliť trh anebo jarmok v našom meste. Takové dosť toto. Potom ďalšia téma bola, že návrh na krabicu s hračkami. A ďalšia téma... nakresliť svoju ľavú ruku. No a okrem toho boli ešte akože z češtiny, z matematiky, všetky tieto. Na vysokú školu skoro. No tak ja prišiel tam jeden profesor a povedal, ani sa prosím vás netrapte, jak to tu kreslíte, aj tak nemáte šance, aby vás zobrali. Tak som si to tam dopotila. Jasné, tak som si to dopotila. No a čakala som a o 14 dní prišiel list. Ja som to čiptala úplne jak v rozprávke. Že ste prijatá. Bylo zo 400 uchádzačov prijatých 36. Na toto som mala 16 rokov. To ja som vlastne prerušila. Objavili niečo z tebe, čo ty si netušila. Ja som prerušila tenkrát štúdium vlastne v tej Kvinte. Uh-huh. Gymnázium, čo bola, áno, že už ako matematika a latina, chvala Bohu, koniec. A teraz do Brna. No a maminka, aj keď mi fandila, bola hrozne nešťastná. Nebo jej sen bol, aby som bola učiteľka. To bol prvé, že je to finančná istota. A potom nejenom, že finančná, ale že si môžem aj hrať, keď budem mať zdravú ruku, môžem aj kresliť, aj hrať divadlo a všetko. No a tak tým som videla, že pri tom, jak sa tešila, tak som ju aj zranila. To tak býva. Nedal som. A teraz bol ďalší problém, že ona má domček tam, v invalidnom dôchodku, minimálnom. Ste žili veľmi skromne. A kde má tam financovať? No. Ako ste to vyriešili? Udržať? No a vieš, čo tam bolo, táto Šupka vôbec nemala internát. Čiže si musela bývať na priváte? No, že na priváte, tak cez tetu sa našiel nejaký privát, dosť ako zúfalý. Až som bola v treťom ročníku, tak rodičia, moje spolužačky sa odsťahovali z Brna do Ostravy a vymenili byt za jednu garzonku a my sme do tej garzonky s tou mojou spolužačkou šli bývať. No a to bolo úžasné. To bolo úžasné. Aj keď sme žili dosť dobrodružne, že sme si napríklad kúpili ráno chleba anebo rožky,
náš spolužák donesol horčicu. Tou horčicou sme si natreli, toto boli naše obedy. A večer, keď sme sa vracali potom domov, tak sme chodili okolo jednej reštaurácie, ktorá mala dole kuchyňu a boli vetráky. A teraz my sme si zobrali ten rožok suchý, anebo ten chlebík a stáli sme a tam sme normálne voňali všetko, čo ide z tej kuchyne a k tomu sme zakusovali ten rohlík. Takové je akože neuveriteľné, ale všetko v obrovskom jako nadšení a okúzlení. No a prvé akcie. No a tým, že na tej v šupke, to bola tenkrát... Aké bolo Brno? To už Brno, no áno, ale neviem, či si ako informovaná trocha o tom školstve, ale... Nie. Tenkrát Brno potom v 48. žiadalo, aby táto škola, ktorá bola pôvodne škola umeleckých remesiel, potom bola škola umeleckého priemyslu, žiadali, aby bola škola umelecko-priemyslová v Prahe zrušená a premiestnená do Brna, ale to zamietli. Ale takové akože bolestné, že z toho urobili vyššiu školu umeleckého priemyslu. No a tým, že tam boli ľudia od tých 16 do tých 50, takže bolo logicky vysvetlené, nebolo možné z toho urobiť vysokú školu, pretože vysoká škola požadovala tenkrát nutne akože maturitu nebo absolutórium na niektorých zo škol, vieš? No a tak to byl takový čudný útvar, že ja som vlastne absolvovala potom na tej vyššej škole umeleckého priemyslu. No ale v dobe, keď som bola na tejto všupke, tak môj profesor grafiky Zdeněk Juna bol čelista a fantastický. A on, keď zistil, že ešte profesor Šlosárek, ktorý tam učil niektorý z tých literných predmetov, hral na violu, a že ja som huslistka, tak ešte objavil jednoho z posledného ročníka huslistu a založil kvarteto. A to bolo úžasné, lebo on býval na poslednom poschodí v šupky a ja, jak skončila škola, tak už som bežala pekne z grafiky hore a tam už sme proste hrávali. No pre seba? Alebo mali ste aj vystúpenia? A normálne sme akože koncertovali všetko. No ale okrem tohoto kvarteta, tým, že ten Juna bol strašne ako iniciatívny a mal syna, ktorý nechodil na všupku, ale bol tiež ako čelista, tak pozháňal zo všetkých škôl rôznych študentov aj z Janačkovej akadémie muzických umení poslucháčov a založili Brněnský komorný orchester pri všupke. A to bolo úžasné teleso, pretože my sme v rámci brigád, ktoré sme mali predpísané, soboty, že musíš ísť na nejaké brigády, tak ja som chodila na tieto, nechodila som ako napríklad na JRD. Pracujeme soboty do JRD a na to do továrne. Áno, ja som chodila ako kultúrna úderka. A chodili sme celé leta, prosím ťa, hrať do rôznych kúpeľov. Mariánske Lázne, Karlovy Vary, Máchovo jezero. A to bolo úžasné. A v tom čase sa k nám ešte pripojil aj umelecký súbor profesora Ulehlu, ten národopisný, ktorý viedla Marina Ulehlová. A toto sme mávali úžasné, akože koncerty. Takže my sme mali ako tú vážnu muziku, ten náš komorňáček, a oni ten národopis. A potom, keď som sa poznala s tou Marinou Ulehlovou, tak vedela, že aj spievam, tak si ma zobrala ako solistku aj do toho súboru. Takže ja som vlastne spievala v tom súboru, jej národopisnom, a hrala aj v tom komornom. No ale malo to proste veľmi, veľmi biedné následky, pretože oni pri tých previerkách školských, čo sme mali, hovorili, ty sa jenom flákáš,
po kúpeloch a to není žiadna brigáda, takže to boli všetky tieto akože to sa nepočítalo? Minusy? No nechceli to uznávať a tento profesor Juna potom odišiel do Prahy učiť, ktorý byl takový anjel strážny. No a mala som dosť ako, že nepríjemné situácie k tomu. No a na jednom z týchto kultúrnych vystúpení z Mariánskych lázní, sme odišli hrať vojákom do Milovic. Milovic, kde samozrejme, keď sa zjavilo medzi armádou kopa aj huslistky a spevačky, málo dievčat, no tak hned začali akože rôzne návrhy. No a bolo zvláštne, že ja tenkrát prišiel jeden mladý dostojník za mnou, že chce moju adresu, že si chce so mnou písať. No to bol môj budúci manžel. Krásne sme preklenuli. Zoznámenie. To som si vyspievala, vyhrala som si proste manžela. No a po skončení školy, som jako absolvovala, o 14 dní som sa vydala. Končila bol... si kedy? 1952. V 1948. Čiže začínala ťažká doba. Teraz bol akože ten môj manžel na vojne, nebo on bol pôvodne ako asistent na právach tu na vysokej škole. On bol Slovák z Bratislavy. On bol Slovák. Ja som odišla k mame do Uherského Brodu späť. Tam ma vymenovali za učiteľku v hudobnej škole. Čiže si nastúpiť do zamestnania? Ako, áno, zamestnali ma v múzeu Jana Amosa Komenského ako výtvarničku. Takže takto porodila som Miriam. Čiže ešte nežili ste spolu? Boli ste každý oddelenie s manželom? Áno, on žil v Bratislave. Ja som žila tam. A on raz za 14 dní, nebo za 3 týždne, ak bolo, prišiel. Takže to bolo takové manželstvo na diaľku. Takže ja som sa tam úžasne ako vyžívala v tom, že vlastne som bola v tom domčeku, kde už sa všetky tie trhliny po tej vojne zalepili a strecha pokryla. A som fungovala. Žili ste tri ženy, mama, ty a dcéra. Áno, a tri generácie sme tam žili. No a teraz bolo zase, že hudobná škola, Múzeum Jana Amosa Komenského, tam som mala vôbec svoju prvú výstavu. Výstavu, to bolo v roku 58. Čo si vystavovala, grafiky? Ne, grafiky nie. Tenkrát som nemohla grafiky vystavovať, nebo som nebyla kde tlačiť. Vystavovala som akvarely a vystavovala som ilustrácie k spisom mojej mamy, ktoré boli venované akože deťom. Takže to bola toto. Tvoja mama vlastne na tom invalidnom dôchodku začala sa vrácať do minulosti, začala písať. No presne, začala písať, začala proste si pripravovať. Ste žili v nesmierne tvorivom a takom iskrivom prostredí. Lebo to je veľmi dôležité povedať. S poznámkou s tým, že doslova niekedy na hranici biedy, vieš, keď to teraz to dôležité, tiež tak porovnávam. Ale mali sme zahrádku, mali sme zajacov, mali sme sliepky, takže my sme byli takový podnik, kde sme si vykopali zemiaky, odrezali šalát, zabili zajačika a tak to sme proste gazdovali. No a keď moja dcera mala ísť do školy, tak manžel vyhlásil, že vlastne ja, keď tu zostanete, nebo ona sa narodila v Uherskom Hradišti, keď tu zostanete, tak budem mať dceru Moravačku, ja chcem mať Slovenku. Že musíte do toho, do Bratislavy. Povedám, dobre. Tak ty si súhlasila. Dostal dvojizbový byt na ulici Februárového víťazstva. Februárka, to je Račianska. No. Tam na ľavo, čo sú také tie červené, vysoké. Áno, za sebou. To boli tie prvé paneláky. A to bola katastrofa, pretože my sme tam prišli z toho prostredia, tej voľnosti, toho rodinného domu a tej záhrady a výbehu
do malého dvojizbového a ešte plesnivého panelákového bytu. Tam stále zatekalo, jak zatekalo, tak tam boli také abstraktné fliačiky zelenej, žltej a čiernej pliesne. To úplne si mohla pozorovať, že každý deň. Áno, to ma asi inšpirovalo k nejakým povabným štruktúram v grafike. No a to nešlo, ani chlebom som to utíral, nešlo to zlikvidovať. V tomto prostredí sme žili. No a... Necítila si sa tam asi šťastná? Alebo ak sa vieš, asi to nebolo ľahké. No, nebolo to ľahké. Bratislavu si predtým nejak vnímala, poznala si to prostredie, to umelecké? Poznala som Bratislavu ako turistka. A teraz som prišla do Bratislavy, dieťa mi plakalo, že chce ísť do Brodečku, že ona tam nebude. Prišla do školy, odmietla rozprávať po slovensky a ja som nevedela, čo mám robiť. No. Čo si mohla? Čo som mohla? Čo si mohla? Mohla si teda dve veci vrátiť? Nevedela som nič. Tak som začala takto zúfalo chodiť od jednej redakcie do druhej a hovoriť, ja som výtvarnička, schodila som v Brne na všupku. Prosím vás, máte nejakú knižnú obálku? Ty si hľadala obálku. Zamestnanie, alebo ty si proste bola... No? Zostala si, jak sa povie, áno, no úplne v šoku. To bolo niečo... Odrazu Bratislava bola pre mňa veľká. Neprichádzalo pre teba taká možnosť, čo možno mnoho žen riešilo, že zostať doma? To asi nie. Ne. Ty si potrebovala byť medzi ľudmi. Ja som sa potrebovala niekde realizovať. Realizovať. No a teraz, keď som chodila po tých redakciách... Sme v roku 1950... V roku 60. 1960, v roku 60. Áno, no a teraz som prišla do mladých let. Prosím vás, ráda by som ilustrovala. Vy ste chodila k Brunovskému, k Hložníkovi na školu? Nie, ja som chodila. Tam nie, ja nie. No viete, my máme tu z tejto liahne. Áno, liahne, toľko ilustrátorov. Skúste, jak vám to napadlo, skúste akože ďalej. Tak do ďalšieho vydavateľstva. Tak dobre, poľnohospodárske vydavateľstvo dali mi obálku robiť nejaké papriky a nejaké tela a neviem, čo tam bolo. A odrazu som sa dozvedela, že na Akadémii vied etnografický ústav vypisuje konkurs po smrti Ernesta Špica, ktorý tam bol zamestnaný. On som vôbec nevedela, hej. Ktorý tam robil ako dokumentárnu kresbu. Ernest Špic. Že je tam uvoľnené externé miesto jednoho výtvarníka, ktorý bude kresliť dokumentáciu. Bude zaznamenávať artefakty. Tak som prišla tam. Tenkrát tam robila pani Kostková, manželka sochára Kostku, doktor Podolák. Tak som donesla ako kresbičky. Tak ma ako externú kresličku prijali. Čo to znamená? Dostávala si honoráre? Nebola si zamestnaná? Nebola som zamestnaná, ale spočívalo to na tom, že doktor Podolák v tom čase ilustroval písal salašníctvo na Slovensku. A hovoril, ja potrebujem takové detailné kresby, že to na fotke mi nikdy nevyjde. Aby som chodila s ním po všetkých salašoch po Slovensku. Áno. Tak ja som 3 roky chodila po všetkých salašoch po Slovensku. 20 kilometrov sme šlapali. Teraz som prišla na miesto, bača mi dal žinčicu, vypila som žinčicu, postavila čerpák a teraz presne som priamo musela... Priamo na mieste? Ty si neurobila fotografiu a doma? Ty si priamo na mieste? Priamo na mieste. Aha. Priamo na mieste nakresli ten čerpák, potom ohradu pre ovce, potom kolíbku, potom to. Šialená robota. Aké to bolo? Spočiatku ťa to bavilo, potom už nie? To bolo 3 roky. Bavila ma, vieš čo, tá príroda úžasná, kde sme akože chodili, čo som všetko tam zažil. Ako ste chodili autobusom, vlákom a tak? Alebo no, ste mali auto? Chodili sme, auto, houby. Vôbec sme nemali auto. Vlakom nebo autobusom a potom všetko pešo. A potom normálne na tie hory niekedy 20 kilometrov a teprv som si musela sadnúť a akože pracovať. No ale zase bolo zázračné to, že ja som v jednom období, keď už sme nenašli niektoré veci práve na tých salašoch,
tak som musela ísť do Martina, do Národného múzea. A tam si hľadať tie exponáty a kresliť. A keď som prišla do toho Martina, tam mi zaplatila akadémia ubytovanie v hoteli. No. Mama samozrejme opatrovala dceru, pretože inak by som si to nemohla dovoliť. Ona vždy prišla a do Bratislavy sa ti starala o deti a ty si mohla, vtedy si mohla vycestovať. A teraz ja, keď som večer chodila na večeru do toho hotelu Slovan, tak tam prišiel odrazu ku mne starý pán, povedal, ja som Martin Benka, ja som vás tu ešte nikdy nevidel, kdo ste, tak som sa mu predstavila. No a tak sme sa spriatelili a teraz zistil, že ja nielenže kreslím, ale že som huslistka. Takže jak ja som dokreslila v tom múzeu, tak už som bežala k Benkovi do ateliéru a tam sme hrali duet a zabudli sme niekedy ísť na večeru. Na koncerty sme spolu chodili, nebo tie pobyty boli 14 dní, aj 3 týždne, vieš. Takže to bolo akože úžasné priateľstvo. Ako ste si stanovili hudobný program? Čo ste hrali? Ste si povedali, a teraz si, milá Kvieta, zahráme toto. Áno, on mal noty, takže hľadal tie jeho vyrezávané husle. Bol dobrý hráč? A všetko. Výborný bol, no. Výborný bol. A teraz mi hovorí, že vás baví, ako že celý život chcete kresliť len tie črpáky a tie násroby. Povedal, nebaví ma to. Lebo popri tom tak pozrel tý kresby, povedal, a viete čo, ja by som to nerobil na vašom mieste. Ja by som si podal prihlášku do Zväzu výtvarných umelcov. Čiže on bol ten moment a on bol ten, ktorý ťa posunul a dodal ti po dlhej dobe možno nejaký impuls. A tenkrát prosím ťa, dvihol telefón a hovorí, že Fulovi idem telefonovať, že budú príjmačky, že ať si všimne tvojich prác. Ty si mala dobrú tlačenku. Dobre, čo? Dobre, bolo Benka. Dobre, no a ja som medzi tým mala kopu. Ako to nebolo také ľahké dostať sa kopu, do toho zoviesu? Kopu som mala akože že ilustrácie, samozrejme, že nie s týmto. Čerpákom. A ja som sa prihlásila akože že na ilustráciu. Mm-hmm. A fakt, že ten Fula tam bol tenkrát, a že vraj vyhlásil, to je rodená ilustrátorka, že tu bereme. Tak predstav, no ja mám pocit, že keby nebolo toto, takže že absolútne si ma nikto nevšimne. No je to úplne, úplne smiešné, ale to takové ako osudové stretnutia. Osudové. A potom ešte Benka ako aj do Bratislavy prišiel, aj k nám prišiel, na obec sme ho pozvali. Či naozaj ste udržiavali priateľský vzťah? Písali sme si spolu a on prosím ťa, dal ako mojej rodine taký návrh, že on má celú vilu k dispozícii, že on si má zoberie, to bolo ešte nesím, než som bola prijatá do toho zväzu, že si má tam zoberie k sebe a že nebudem robiť len kresby a grafiku, ale že ma naučí malovať. No a môj manžel, keď to počul, tak hovorí, no tak teda úžasné, tak si tam nasťahuje aj dceru, aj mamu a všetko. Teraz rozmýšľam, keby si to urobila, tak možno toho Jula Kollera by si asi netretla. No keby som bola u Benku, tak by som Kollera nestretla. Aby sme tu dneska sedeli a rozprávali o Benkovi. Ne, tak tenkrát manžel hovorí, žiadny Benka, žiadne vyhrávanie, ne, pekne ne. Budeš doma, nepripadá do úvahy. Tak ten Benka ako chodeval, písali sme si spolu. No a tým jeho smrťou vlastne skončilo všetko. Ale bol to veľmi dôležitý moment, alebo dôležité obdobie pre teba, pre také vlastne sebapotvrdenie si myslím. A po prijatí do toho zväzu som už mala takú ako kuráž a šla som na Vysokú školu výtvarných umení za Hložníkom. A hovorím, pán profesor, prosím vás, ja som grafička, nemám kde tlačiť. A on na mňa pozeral úplne ako, že o čo ide. No a že čo chcete, že ja vás chcem poprosiť, že by som si nemohla nejak večer, keď nebudem rušiť, urobiť niektoré moje kresby, ktoré mám ako litografie. Uh-huh. A oni mali tie dielne, mali tedy na Hviezdoslavovom námestí? No vieš, jak je námestí, námestí Hviezdoslavové národné divadlo a oproti tá nízka budova, čo je tam tá banka. Uh-huh. Tam mali. No tam tak, mali tak tam bola práve tá krásna, tam bol asistent Brunovský, Gažovič,
No a hviezda, hviezda, hložník. A predstav si, on tak na mňa pozrel, povedal, a jak si to predstav? Ja hovorím, ja som počula, že tu tlačí pán Malina, robíte litografie a strašne by som si chtela niektoré tie grafy. Predstav si, že hložník povedal, viete čo, to je úplne mimoriadny prípad, pretože my nejsme dielňa, my sme škola, ale keď večer, keď už budú študenti preč, si to hovoríte s Malinom, tak teda choďte. A to hovorila. Čiže vieš, vieš, jak ja som bola šťastná. Jak ja som bola šťastná. No a tak, ako som mala možnosť u toho pána Malinu vytlačiť litografie niektoré. No a tak, tak mi akože zakutnala táto voľná grafika. Pomalinky si sa dostávala do toho prostredia, tak ako keby bočnými dverami cez Martin. Potom naraz si sa konečne mohla vlastne pomalinky prejavovať aj ako grafička. Zúčastňovala si sa vtedy v tých 60. rokoch aj nejakých výstav, že už si mala tie grafiky vytlačené. Dalo sa? Ja neviem, áno, už si bola členka zväzu? Že v tých 60. No. Nie, všetko začalo až vlastne potom prijetí do toho zväzu. A to nebolo ako, že prijetí do zväzu, to neviem, si informovaná určite o tom, že boli tri postupy. Tri že postupy, prvé bol komplikované, ťažké, prijatie dlhodobé. K fondu, potom si sa preukázala výstavami, a bola si prijatá ako kandidátka, potom ďalšie predloženie prác a bola si prijatá ako členka. A ako členka si bola v ktorom roku prijatá? Ako členka? No a teraz vidíš, teraz to neviem. Nie, presne, áno. V 63. som bola prijatá. A asi, no keď to vypočítam, 63, 64. Nejak 65. Čiže 66. V priebehu tých 60 rokov si vlastne... Takže to trvalo akože mesiace každé to obdobie. Čiže toto rodinné zázemie sa tak nejak utriaslo a nejak znormalizovalo. Áno. Začala si, pracovala si externe. Asi externe zároveň si mohla tlačiť už áno. svoju tvorbu. Áno. Takže pomaly si na tú Bratislavu zvykala, chodila si na výstavy, asi postupne. Áno, a tým, že som bola už potom v tom zväze, sa mala možnosť, som dostávala obežníky zúčastňovať sa výstav. Existencia bola možná dávať voľnú grafiku do diela. Bolo možné niektoré tie hudobné motívy si napríklad objednávali do podnikov ako diplómy. Priamo, ako číslované ručné grafiky. No a tak... Mala si ateliér, kde si tvorila, teda okrem tlačenia, kde bol tvoj priestor? Vôbec ateliér som nikdy nemala, ani potom v budúcnosti. Na čo februárky sú tie sochárske ateliéry? No tie vieš, jak to... Nie, to bolo tak, že ja som musela si litografický kameň naložiť na taxík. To si neviem predstaviť. Odvez domov. Mala si ho tak v taške, alebo... No tak tie, čo mali 120 kg, som nebrala. Musela som sa zase vymeziť na menšie taxi, formáty. Áno? Na menšie áno? formáty. Odvez domov. Doma som to nakreslila, zobrať taxík, odvez do školy v nočných hodinách, dohodnúť s pánom Malinom, že teraz budeme tlačiť. A teraz do rána sme tlačili. Uh-huh. No a potom sa hovorí, dobre, tak zazvám, vybrúsim ďalší kameň a zase ho zoberiete a tak ten chod. Tak existoval do roku 73, pretože potom pán Malina ochorel, potom zomrel. No a zase som hľadala ďalšie. A zase som našla na vysokej škole, kde je hlavná budova. Tak tam mal dielňu serigrafie pán Šebesta. Áno, to už aj je. No a tam bol zase ten istý postup. Takže si znova vnočný. Tam bol pán Orlí, ktorý hovoril, neexistuje, aby nejaká cudzia osoba sem chodila. Takže zase v nočných hodinách. Takže tam sme spolu s pánom Šebestom. Ty si robila podvratnú činnosť v podstate. Ja som bola v ilegalite. Ty si bola v ilegalite. Áno. Tak tam som sa dostala prvýkrát tým hodvábnym sieťkam. Bolo to samozrejme úplne niečo iného. Nebo na litografu ja nedám dopustiť, aj keď je pre mnohých staromodná, ale malo to svoj pôvab, tá krieda dotyk toho kameňa. No, pre mňa to strašne veľa znamenalo. No a pán Šebesta zase bol ochotný do rána tam so mnou prežívať tieto chvíle.
A potom sa presťahovala... Tvorivé, lebo to pritom sa tvorí. Áno, a vieš, potom sa presťahovala tá dielňa. Na Drotársku. Tam hore na ten kopec. Na Drotársku, keď no, sa postavila budova. Tam si ešte tiež chodila? To už boli tam, som chodila, tam som chodila, tam bol vlastne ešte Dušan Stopiak. Takže si to ešte áno, si všetko stihol. Áno, ten tiež tak tragicky skončil. No a zomrel pán Šebesta. Aha. Skončila grafika. Čiže keď sa vrátime, tak teraz je keď sa musíme vrátiť do 60-tých rokov, naraz ty si tak paralelne žiješ, robíš si svojim tempom, pomaly sa keby v tej Bratislave aj umelecky usádzaš a naraz paralelne presne do tej školy, kde ty dole chodíš, alebo vedla ešte vtedy, áno, tam do toho, do tej inej dielne, tak naraz ten Julo Koller chodí do tej tam školy. Tam Julo Koller chodil ako študent, ale ešte bolo toto zaujímavé, že keď ja som tlačila grafiky u Malinu, tak som stretla raz na námestí bradatého pána s bielou bradou, ktorý ma zastaví, chytí ma a hovorí: viete čo? Poďte so mnou, ja si vás namalujem.